New day, new me. Ideme dnes vymeniť žárovky na Mustangu a dorobíme si Golf. Tento Golfik dneska zalepíme. Ale aj tak na videu je to akože mega rozdiel. Značka ti nevadí na videu? Nie. Dobře, ale už máš to tak pekne zladené, lebo sú tu ledky v tomto. Máš ledky tu a ešte aj tu dole. Dobre, zrobíme druhú stranu. Ty vole, budeš jak to ten posypávač. Dobre, svieti to fajn. Nič nebude vidno, že dávaš smerovku. Máme tu nové žárovky a ukážeme si rozdiel medzi modelom, ktorý sme mali už predtým a modelom novým. Čiže máme tu takýto model obyčajný, si možno vieš niekde kúpiť, niekde zohnať aj na Slovensku podľa mňa, možno v inej farbe. Hej, a ja ti ukážem ten rozdiel v našich žiarovkách, lebo niektorí mi píšu, že však to kúpim na AliExpresse, však to kúpim, to je tá istá žiarovka. Áno. Je to tá istá žiarovka? Stále si myslíš, že je to tá istá žiarovka? Robím to inak. Tu je veľký cenový rozdiel, pretože tieto sú oveľa drahšie. Sú to zatiaľ naše najlepšie žiarovky, ktoré nemajú hlásiť chybu v žiadnom aute. Budeme to testovať. A toto je klasický CAN bus. Hej, čiže možno to bude fungovať v dvojkovej oktavy, v A3, čo sú asi najnáročnejšie. Svietia vážne dobre. Svietivosť je na úrovni niekde pri týchto, hej. Ale tieto sú proste bomby. Toto si kúpiš, vydrží ti to 5 rokov. Ten cenový rozdiel niekde musí byť, hej, že sa to viac uchladí, lebo toto ti bere aj teplo zo žiarovky. Hej, ten ventilátor tu je vraj výkonnejší. Ako pri týchto, vidíš, že je to celé prekopané, aj keď to vyzerá rovnako. Ale je to iné. Hej. A ja keď poviem, že je to iné, tak to je vážne iné. No a ja som to pozapínal. Obe sa približujú k sebe. Čiže budeme mať aj tieto na e-shope. Dneska to nahodím. Tieto tam už máme. Ja som nikdy kvalitnejšiu žiarovku v rukách nedržal. Hej, to spracovanie a všetko, proste vieš si to odpojiť, takto si to zapojíš, potom si tam nasunieš tento ako masaker. A ešte testujem takéto. Tie budú jedné z najlacnejších, ktoré budem mať. Nahradí to pravdepodobne tie H7, čo som mal Magnumky. Uvidíme, lebo s Magnumkami som dosť spokojný. Uvidíme, ako budú svietiť tieto. Po tých žiarovkách vlastne, hej, po tej svietivosti si idem robiť robotu, lebo nestíham. A ideme zalepiť Golfa. Máme prichystané plexisklo. A mám tu Octaviu, ktorú potrebujem rozlepiť. Zase znovu Octavia a vymeníme vnútro začierne, ktoré už bolo prerabané inou firmou. Ukážeme si, ako vyzerá tamtá strana a ideme na to, lebo nestíham. V podstate tu je jedna strana. Vidíš, ako to je lepené. Takéto tu tie klince sú podávané. Tu som v podstate dorábal, len ten úchyt bol prasknutý. Čiže toto som tu zváral na novo, lebo tu bola dokonca veľká džura. Čiže to som robil na novo. Toto sa len trošku prevrúsi, len sa to vyumýva. Zatiaľ je to v dobrom stave. No a ja som dolepil vlastne 6. Durici, pozri sa, ako to vyzerá. Takto nejako to vyzerá po zalepení. Ňuňuňo. Ukážem vám to aj zo spodu, aby nebolo, že zo spodu som neukázal z boku. A tým pádom jedno, aj druhé je hotové. Pánko si môže prísť pre svetla. Stávajú sa bohužiaľ aj také veci, že mi to prišlo rozbité. Čiže toto budem sa snažiť nejako zreklamovať. Toho týždňa už asi 4., 5. Octavia znovu otvorené. Čiže klop, to je tam, Octavia 2 RS. No, mojou úlohou je vymeniť toto strich chromové vnútro za čierne. Ideme na to.
A škoda toho vnútra, tu si nechám, pekne to obalím do folie, nechám si to, lebo je ako nové. Medzi tým ja som už vlastne odstránil lepidlo, takže máme odstránené lepidielko a idem rozoberať toto. To robila firma v Banskej Bystrici. Klasický jej podpis, všade lepidlo, hrdzavé klince, ktoré verím, že nedala tam hrdzavé, ale oni zhrdzavejú. Hej, a takto nejako to vyzerá, hej. Aby ste mali vedomosť o tom, aby ste chápali ten rozdiel. Mám to otvorené. Toto tu, no, dajme tomu, nie je to urobené najhoršie. Nie je to urobené najhoršie, no ale kabeláž si prerobíme do tamtého, lenže pozri sa sem do rici, jak to vyzerá. Jo, mamma mia. Všade, kde sa dalo, to všade to proste popchal. A ja verím, že tieto videá vás prinútia sa 2-3 krát zamyslieť nad tým, komu zveríte svoje svetlá, aby to nedopadlo tak, ako to dopadlo. Tentokrát dobre za tú špinu nemôže, bola to zrážka, ale za to lepidlo. Ach bože. Mám tu prehodenú tú šošovku, všetko, kabeláž. Toto ešte osadím do nového plexiskla a idem lepiť. Tu som si všimol malú bodku, tak som to zatiahol, no uvidíme. A Octaviu mám hotovú a áno, môže, nie že môže, ono to musí takto vyzerať. Hej, ono to má proste vyzerať takto a nie ako keby to niekto ošťal. Hej, áno, tie spodné strany tu na tých Octaviách sú horšie, ale tiež to vieš urobiť. Má to proste vyzerať takto, keď to raz robí firma, tak proste ten štandard tam musí byť. Ľudia, 2-3 krát si premyslíte, komu budete dávať tie svetlá do rúk, alebo niekedy sa tu bavíme o tisíckach a nie vždy to dopadne dobre. Toto nebol prípad toho, aby to bolo zle zrobené. Je to hnusne zrobené, by som povedal. Ale bolo to funkčné, hej, bolo to funkčné. Nemôžem povedať, že nebolo to tu na reklamáciu z toho dôvodu, že to nebolo funkčné, ale proste bolo to zrobené na bľúvanie. Idem ešte trošku krajšie pofotiť tú 6 Golfa, ktoré som dokončil. Fotím to tu na pristene. Dobre. Ja som sa ešte rozhodol urobiť takú porovnávačku. Toto si netreba všímať, lebo to som ja zváral, ale ako to môže vyzerať po prestavbe, podľa toho, komu to dáš robiť. Aby som povedal, že od neho je to ešte jedno z tých lepších a všetci títo fušery sa potom obhajujú s tým, že viacej lepidla je lepšie, lebo že sa tam nedostane špina. Hej. Proste to je jediná výhovorka, ktorú majú, že sa tam nedostane špina, ale vidíš, že aj tu ti pekne vie podfúknuť. Bože môj. Aj Turinci. Takže môže to vyzerať aj takto, aj takto. Aj toto ešte preutieram, preleštím, aby to bolo rovnaké, samozrejme. Bavíme sa tu hlavne o tom finiši na to lepidlo a tak. No a rozhodol som sa, že si ideme ukázať, ako svietia naše nové Siriusky. Mám tu čisto nový projektor H7, takže si to vyskúšame. Ja som to pôvodne skúšal v tomto, ale toto je od značky TIC. Svieti to na prd, takže zobral som helu a uvidíme. Čo veľa ľudí netuší je to, že vlastne keď máš halogen so šošovkou, vie z toho vyťažiť oveľa viac ako niekto, kto má xenónové žiarovky. Toto si tam dáme a musí zhorieť ten projektor. Nie, ono to nie je ani o tej svietivosti. Tieto žiarovky sú hlavne o tom, že majú byť mega spoľahlivé a má to vydržať strašné bomby. A ten CAN bus je taký obrovský, nemá to hlásiť chybu vlastne v žiadnom aute. Máme tmu, ideme skúšať. Ja keď osádzam, dám si dole prstenec zaistím a tak nasúnem žiarovku, hej. Žiarovka má byť v projekcii osadená takto, to znamená, že káblikom dole alebo priamo hore. To zaručí to, že ten čip bude svietiť priamo do strán. A mi zase preplo tú kameru. Hej, čiže to zaručí to, že
že ten čip mi bude svietiť priamo do strán, vidíš, že po stranách a ten prenos bude taký, ako má byť. Dobre, ideme to zapnúť. Máme zapnutú máme Siriusku zapnutú. No, co na to říkaš, Karle? Ja si myslím, že je to akože extrém. S týmto jazdiť, no, to je super vec. Ty kokos. Akože jedna z najlepších a najsolidnejších žiaroviek, akú som kedy mal. Toto je úplne, že game changer. Čiže Siriuska svieti takto. Aby nebolo, že ju nemerám, tak má cca 2000 luxov. Keď sa takto priblížime. Máme tých 2000 luxov, tam bude. Hej, ale to svetlo je krásne rozložené. To svetlo je krásne široké. Tu ide hlavne o tú šírku. Pozri sa, že tu krásne osvetľuje do šírky. Menší brácho nezaostáva, ale počuješ, že ten ventilátor už nie je tak hlučný. Hej, ale nezaostáva. Ja si myslím, že je to fajn. Aj on svieti postačujúco. Úplne, že super. Hej, za tú cenovku, ktorá tam je nahodená na ňom, si myslím, že bomba. Aj tá projekcia je akože fajn, lebo je to Hella H7. Masaker. No, veľký brat má nejakých 1700 luxov, čo nie je vôbec zlé oproti 2000-ovému veľkému bratovi. Ja by som vám rád ešte ukázal H7 jednak jednej, tie nové, čo máme, a v porovnaní so starými. No a máme zapnuté malé H7 jednak jednej. Sleduj. To nové, čo tu mám, akože tie nové veci sú masaker. Toto sa tak rýchlo zohrieva. Uvidíme tieto, ako dlho budú držať. Idem to zmerať, či sa to priblíži aspoň ku 1000. No, máme nejakých 600, 700. No, poď. Aspoň 800. Hej, čiže tieto maličké sú polovičný výkon z tých veľkých. Ale niekomu to vyhovuje, pretože je to malé, kompaktné, netreba ti adaptéry. A svieti to dobre. Hej, čiže takto to nejako svieti. No, nemá to na ten Sirius, jasné. A ja ešte zájdem po tie staré, čo máme, H7. No, tu jediný problém pri nich bol ten, že oni vlastne, mal som veľa reklamácií na to, že odchádzala jedna strana čipu. A tieto sú o poznanie slabšie. Tie zas ani nepočuješ, že by náhodou nejako hučali. A ideme si zmerať, že koľko majú luxov. Ten lúč je slabší proste. Majú väčší svetelný tok. V parabole sú slabšie, ale v šošovke sú silnejšie. Čiže tie staré H7 jednak jednej sú silnejšie v projektori, ale sú zase slabšie v parabole, kdežto vy všetci to dávate do parabol a to si ukážeme, že v parabole to je oveľa slabšie. Dobre, mám tu svetlometik. Hej, no uvidíme. Mám tu vlastne H7 jednak jednej. Musím si zrobiť trošku miesta. Tak. Čiže tu máme tu H7 jednak jednej, tú starú. A ideme si vyskúšať, zmerať vlastne, nakoľko luxov nám to svieti. Lebo táto je najslabšia z tých všetkých parabole. A vy to pcháte hlavne do parabole, kvôli tomu si kupuješ tu jednak jednej. Tu máme nejakých 970 000. 1040, 1060, možno 1100 luxov. No a teraz tu máme tú novú H7. Jednak jednej, vidíš. Takisto robí výrez ako halogénka. Ideme to rýchlo zmerať. Čiže kým táto zaostávala v parabole, či v šošovke, tak v parabole má extrémny výkon.
Vidíš, tie luxy 3200. To je viac ako Sirius v šošovke. Hej, lenže to svetlo je iné. Nemôžeš to takto vlastne porovnávať. Preto hovorím, že merania nie sú všetko. Hej, nesvieti to tak široko. Vidíš, že je to len taký úzky pásik, ale na tento svetlomet je to fajn. Čiže toľko k porovnávačkám. Uvidíme túto žiarovku už aj počuť. Uvidíme, ako dlho vydrží. No a nechcel som to robiť, ale urval som Siriusa do paraboly. Akože reže neskutočne tú parabolu. Takto má vyzerať kvalitná ledka v parabole, ktorá vyrezuje to, čo má. Ideme si zmerať svietivo, som veľmi, veľmi zvedavý. 3500, hej, 3500. 3500 luxov, což vôbec nie je zle. Vidíš, že tu je oveľa viac svetla okolo toho. A ten lúč je trošku širší, svieti to viac do zeme. A je to skutočne, že orezané svetlo. Masaker.